Skúsime ešte raz. Zuzka spieva svoju pesničku a ideme. To, čo najviac milujem, je keď s tebou milujem. Voňa mekom špeciálny, A paníri letný, na grille dobrá nálada sa neskryje. Na grille s mekom klobáskou deň lepší je. Výborné. Skúsi ešte raz. Pripraví sa Zuzka. Raz, dva, tri a... to, čo najviac milujem, je keď s tebou milujem. Voňa mekom špeciálny, Na paníri letný, na grille dobrá nálada sa na grille s mekom klobáskou deň lepší je. Super. Už to máme nacvičené teraz, takže povedzte, kedy začíname a my to celé spustíme. Natočíme si to na video celé, aby sme to mali. Máme ešte 3 minúty do skúšania, tak celý chlmec je teraz hore nohami. Zuzka, krásne ti to ide. Ty to už tak pekne spievaš. To sú tvoje kamarátky? Toto namalovala je moja kamarátka a Tá druhá? je moja sesternica a ešte jedna je. A môže byť sesternica kamarátka? Ťažko. No je to krásne, skús to ešte ďalej, skúsime celú pesničku. Áno, super. Nebudeme predstavovať Zuzku celým menom, nie, musíme. Dobre. Sú to aj moji deti, pozri, budú tancovať, spievať. Niko? Takže si to urobili takto, že... Si pripravená? Ešte skúška stáva, hej? A ideš. To, čo najviac milujem, je keď s tebou milujem. Voňa mekom špeciálna, tanieri letný, na grille, dobrá nálada sa nás Kryje. Výborné. na grille, Dobre, to je. mekom Už to máš, už to vieš. Takže ešte raz. To, čo najviac milujem, je keď s tebou grillujem. Vôňa mekom špeciálny, na tanieri letný hit. Na grille dobrá nálada sa. Na grille dobrá nálada. Skús. Na grille dobrá na grille. Skús. Na grille dobrá nálada sa neskryje. Na grille s mekom klobáskou deň lepší je. To je šikulka, čo? Tak povedzte, kedy dáme aj intro. So všetkými, nie? Neviem. Tak si to dáme takto, hej? Raz, dva, tri a... To, čo najviac milujem, je keď s tebou milujem. Vôňa mekom špeciálny, na Tanieri letný, na grille dobrá nálada
Tak. Hudá, keď budem veľký, ale teraz tu máme niečo úplne iné. Takže pekný podvečer, priatelia, vaše nadšené privítanie nás naozaj dostalo. Je úžasné byť u vás doma. Vďaka patrí Mekomu a ich fantastickej grilovacej súťaži, vďaka ktorej sme tu dnes spolu s vami. Chceme srdečne zablahoželať víťazovi a veríme, že si tento večer naozaj všetci spoločne užijeme. Je to naša Zuzka, ktorej chcem odovzdať cenu. Nech sa páči, to je cena, že si sa zapojila, napísala si úžasný text. Ďakujeme krásne, máš radosť. Miluješ grilovačky, povedz. Máš rada, keď grillujete na záhrade? Je to pekný pocit grilovať? Čo sa ti na grilovačke najviac páči, povedz mi. Na mikrofón to musíš povedať. Na mikrofón. Čo to na grilovačke máš najradšej? Ani sa neviem rozhodnúť. Všetko je super. Všetko je super, tak ale musí tam byť hlavne čo? Rodina, známi, priatelia a čo? A sused. To je dôležité. No. No samozrejme, sused, bo sused všetko má, co doma nemáme my. Takže hneď na úvod máme pre vás špeciálnu lahôdku, premiéru nášho nového pohodového letného hitu. Tento song sme zložili spolu s vami v rámci grilovacej kampane a práve dnes si ho poprvýkrát zahráme naživo, tuto so Zuzkou, dnes naša speváčka, tak poďme na to a spravme si nezabudnutelný večer. Takže vítajte chlmci a Zuzka spieva s nami. Dúfam, že sa dostaneme do všetkých možných súťaží a potom spolu vyhráme aj iné súťaže. Si pripravená? Zuzi? Áno. Koľko máš vlastne rokov? 6. Prosím? 6. 6? To je koľko? To je veľa alebo málo? Tak akurát, čo? No. Dobre. Tak. Teraz 15. budem mať toto. No tak to ti nechceme gratulovať dopredu, to sa nerobí, ale my potom sa vrátime s Mekomom a zagratulujeme ti ešte raz možno. Áno. Čo vieš? Môže byť, že áno. Takže ideme spievať spoločne, dobre? Text je veľmi krásny, napísali ho ľudia, posielali ste ho k nám. Na grilovačkách určite vznikajú rôzne verzie, ale táto verzia je naj. Pripraviť sa, nezabiť sa a ideme. Deti tlieskajú spolu s nami. Tak, Zuzi, keď budeš pripravená, povedz. Máme čas? A ideme. Raz, dva, tri a... To, čo najviac milujem, je keď s tebou grillujem. Vôňa Mekom špecialít, na tanieri letný hit. Na grille dobrá nálada sa neskryje. Na grille s Mekom klobáskou deň lepší je. Áno, milujeme grilovačky, milujeme drevené uhlie a hlavne, keď je tam výborné mäso na tom grille. Akékoľvek. Klobásky, mäso, rebierka. Druhá sloha, poďme na to. Keď sa do nej zahryznem, viem, že inú už nechcem. Dáme si ju s horčicou, zaspievame hej jaho. Leto plné krásnych chvíľ, rozpálime si náš grill. Na grille s Mekom klobáskou deň lepší je. Výborne, veľký potles pre našu Zuzku. Dajte jej odvahu, už je to ide výborne. A posledná sloha, si pripravená, Zuzi? Pozor. Raz, dva, tri a skvelá chuť a vôňa je, keď sa všetko grilluje. Mäsko si dá veľmi rád, mama, otec aj môj brat. Na grille túto chuť si každý užije. Na grille s klobáskou deň hneď lepší je. Pri grille sa chilluje. Babka, detko a už sú s nami spolu a ideme. A pri grille sa chilluje, nálada sa zlepšuje. S priateľmi či s rodinou, Mekom všetkých zbližuje. Na grille, sobota nech už tu znova je. Na grille, krásny deň spolu dnes zažíme. Krásny deň spolu dnes zažíme. Čo deň, krásne leto. Krásne leto. Zažíme. Skúsime na. Všetci spolu.
Zuzi, to bolo úžasné. Gratulujem ti, no a keďže si tu dnes s nami, by si mohla zaspievať pesničku aj Išla sova na tanec, poznáš? Hej. Tak skús. Raz, dva, hoci kde začni, my sa napojíme. Išla sova na tanec. Pripravený? To sme ťa učili v škole, len som zabudla. Išla. Dáme to do Ečka, dobre? Daj, nie? Takže pripravíme sa všetky deti, tie tlieskajú, hrajú s nami. Raz, dva, tri a išla sova na tanec, vypintená veľmi, pratala sa pozabez, pratala sa veľmi. Keď ju vrabec uvidel, hneď ho smrti nôžka, od slovička na tanec skočíme si troška. La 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 la. Tančil vrabec trapatý, tance samé nové, postúpal od napätý, milej pani Zove. Pozor vrabček, pozor daj, ak sa bojíš búrky, napätý mi nestúpaj ani na pazúrky. La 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 la. Naľakal sa tanečník, že mu zlomí kosti, nik už sovu nepojal od tej mrzutosti. Išla sova na tanec, vypintená veľmi, pratala sa poza pec, pratala sa veľmi. La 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 la. Všetci tlieskame. La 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 la. Mala si veľkú radosť, keď si zistila, že si to vyhrala práve ty? Mala si úžasnú radosť z toho? Čo si si pomyslela ako prvé, že čo? Čo budeš robiť? Čo asi urobíš s tou úžasnou výhrou? Ako to celé? Zavoláš svoje kámošky? Tak. Tu je kámoš tvoj. Zoznám sa so Zuzkou, podaj ruku. Tak, to je môj syn. Povedz ahoj. Ako sa máš? Čo spolu zahráme a zaspievame ešte? Povedz si, deti. Veľký potles pre Zuzku, ja sa nebudem ťa už trápiť. Chceš ešte niečo zaspievať, alebo stačí? Ešte niečo zaspievaš? Povedz, čo by si chcela zaspievať ešte. Môžeš asi vybrať. Ktorá to je? Mandarinka Darinka? No tak toto je náš obľúbený hit. Ja milujem Mandarinku Darinku, lebo to je... Ale takové slova ani neviem. No tak... Takže Mandarinka Darinka, deti, ste pripravení? Ale musíte spievať spolu s nami, dobre? Takže pozor. Takže ako to bude? Ja viem strikov. To už neviem. Tlieskame? Jeden. Hej, a ideme. Jeden pomeranč sa zalúbil raz do Darinky, mandarinky, a vedel o tom už celý strom, že už je na svadbu čas. Ale niekto v tom vyšiel na strom a obral všetky mandarinky a poslal ich tam
znamená, že mandarinka sa nám hodí ku grilovačke, lebo tam opečieme si mäsko a k tomu sa hodí nejaké ovocie. Vieš si predstaviť grilované mäsko aj s mandarinkou? Dokopy? Takú chuť. Vieš si to predstaviť? Ja si to viem, ty nie? Ja nie. A čo najradšej máš? Kečup alebo horčicu? Kečup. A aký kečup? Bez štiplavý. Neštiplavý, hej? No. No a máš radšej klobásky alebo párky? Čo je lepšie? Obidva. Obidva. A k tomu si u vás doma prvý ochutnávať, čo sa ugriluje. Kto to u vás prvý má na starosti? Kto to ochutná? Tatko? Ja. Ty. To znamená, ty si šéfka, čo? A ty si už prváčka? Si Budem druháčka. To nemyslíš vážne? To koľko máš rokov presne? 7? Nie, budem mať 7. Som najmladšia z triedy, preto. Čože? Ja v tvojom veku som mal už 8. A povedz mi, a čo ťa v škole najviac baví? Prestávka? Nie, neverím. Telesná? Alebo výtvarná? Hudobná? Podľa mňa hudobná to je. Máte hudobnú? Náboženstvo. Náboženstvo. No, to si zlata, super. Daj 5. No, a povedz mi, kde býval Ježiško? Kde býval? V nebi. Dobre. Presne vieš, ktorej časti? Všade, hej? Je všade. Veľmi správne. No a ešte mi teraz povedz, ktorá je tvoja obľúbená pesnička, ktorú sme dnes ešte nehrali? Mandarinka, Darinka je veľký hit, už sme hrali všetko skoro z tohto. Nejakú ešte jednu, vieš? Nemôžeme hrať prší, lebo keď zahráme prší, začne... Hej, začne pršať. Ani slniečko sa zobudilo, lebo nie je ráno. Ale pec nám spadla, by sme si mohli zaspievať, čo? Pec nám spadla hymna US Steel. Ideme na to? Áno. Poďme na to. A pec nám spadla, všetci pec spievajú. nám spadla, že nám ju opraví. Skvelé detsko, skvelé doma, ale to nespraví. Voláme, Krásne. Tak, ktoré ani nevedela slovo. Niektoré slova, keď človek nevie, tak si kľudne môže aj vymyslieť, alebo si môže len tak hmkať, vieš? A nejakú ľudovku poznáš? Nejakú ľudovku. A ja taká dzivočka poznáš? Hej. Tak ty si jedno zlaté, talentované dievča, celý koncert dneska máš na starosti ty. Ty vlastne pre Mekom robíš dneska úžasný koncert spolu s nami, my ti robíme partiu. Takže čo dáme? A ja taká dzivočka? Áno. Tak skús zaspievať trošku z tej pesničky, aby som počul, ako ti to ide, ukáž. A ja taká dzivočka, skús. My poznáme pesničku A ja taká dzivočka, deti. Tak skúste spolu so Zuzkou. 1, 2, 3 a... Aké cicho. A ja taká... Dzivočka, lingy bom. Ešte. Zjem pivečka, cingelingy bom.
ešte raz. Cingy, ringy, bom, bom, bom. Aj zakala, zaklada. Cingy, ringy, bom. No tak to má byť krásne. 1, 2, 3 a... Ja a ja taká. A ideme úplne moderne a Kristína, teraz bude ako Kristína. Pripravená? Suzi? Áno. Dobre. A všetci spolu spievame. 1, 2, 3 a... A ja taká divočka, cingy-lingy-bom, rada pijem pivečka, cingy-lingy-bom-bom. Rada bijem, rada brám, cingy-lingy, bom, bom, bom. Aj zakala, zaklada, cingy-lingy-bom. Rada bijem, rada brám, cingy-lingy-bom-bom. Aj Cingy-lingy-bom. Výborne. A druhá sloha, a ja taká, jaký máš, hej? 1, 2, 3 a... Ďakujeme krásne, tak to bola Zuzka, ktorá sa naozaj dnes postarala o super program. Takúto grilovačku som si aj nepredstavoval, že takto perfektne budeš spievať. Ďakujem ti krásne, veľký potlesk pre Zuzku. Iba, že by si mala ešte nejakú pesničku ďalšiu, ktorú chce zaspievať. Gratulujeme, odovzdávajú ti pozdraví aj najmladší tuto z ihriska. A my ti krásne ďakujeme. Veľký potlesk pre teba. Ešte budeš spievať niečo? Alebo stačí? Čerešničky. Čerešničky? Hej. Ktoré sú to? Hej. Toto? Hej. Tak potom ešte musí... Ale, ktoré, tak. Tak, ktoré sú... Niektoré slova ti ušli, alebo ako? Ako tie posledné slova už neviem. Tak si to poďme zopakovať. Ako ide pesnička čerešničky, čerešničky, čerešne. Dospelí presne vedia, že ku grilovačke čerešňa není zlá. Hovoríme o ovoci, ale to už je iná partia. Takže skúsme čerešničky, len text. 1, 2, 3 a... Čerešničky, čerešničky, čerešne, vy ste sa mi rozsypali po ceste. Kto vás nájde, ten vás pozbiera. Ja som mala včera večer frajera. Kto vás nájde, ten vás pozbiera. Ja som mala včera večer frajera. Dobre, výborne, takže už to máme nacvičené, takže... 1, 2, 3 a... A ideme čerešničky a... Čerešničky, čerešničky, čerešne, vy ste sa mi rozsypali po ceste. Kto vás nájde, ten vás pozbiera. Ja som mala včera večer frajera. Kto vás nájde, ten vás pozbiera. Ja som mala včera večer frajera. Solo. Dobre. A teraz druhá sloha. Bol to frajír maľovaný jak rúža. Bol to frajír maľovaný jak rúža. 1, 2, 3. A dookola. Vysvetlím. Bol to frajír maľovaný jak rúža. Toho som si vyvolila za muža. Ani by mu robiť nedala, len mi ho prekrásne
ako to bolo nádherné, tak ešte naozaj na záver môžeš si vybrať nejakú pesničku, ktorú by si chcela zaspievať, môžeš ešte nejakú. Ja sa Ešte? neviem rozhodnúť. Môže si vybrať, buď zaspievame tú Mekomacku ešte raz, o tom akože, ako spolu grillujeme na záhrade, alebo si môžeš vybrať ešte nejakú inú, ľudovku, trebárs, že... A od Prešova, trebárs. Poznáš a od Prešova? Nie? Tak aby tu nepoznáme. Mekom dáme? Dobre? Tak, ale iba s gitarou, aby nás bolo dobre počuť a deti nám budú pomáhať, dobre? Takže raz, dva, tri, štyri, deti takto tlieskajú. Áno, všetky deti tlieskajú. To, čo najviac milujem, je keď s tebou grillujem. Voňame kom špecialít na grille. Dobre, máme to už? Počkaj. Výborne. A raz, dva, tri a to, čo najviac milujem, je keď s tebou grillujem. Vôňame kom špecialít na tanieri letný. Na grille dobrá nálada sa neskryje. Na grille s mäkkou klobásou deň lepší je. A druhá sloha, pripraviť sa teraz a keď sa do nej zahryznem, viem, že inú už nechcem. Dáme si ju s horčicou, zaspievame hej ja ho. Leto plné krásnych chvíľ, rozpálime si náš grill. Na grille s mäkkom klobáskou deň lepší je. A vyššie? Skvelá chuť a vôňa je, keď sa všetko grilluje. Mesko si dá veľmi rád, mama, otec aj môj brat. Na grille, túto chuť si každý užije. Na grille, s klobáskou náš deň hneď lepší je. Zuzi, super! Výborná si! A posledná sloha. Pri grille sa chilluje, nálada sa zlepšuje. S priateľmi či s rodinou, mäkkou všetkých zbližuje. Na grille, sobota nech už tu znova je. Na grille, krásny deň, spolu dnes zažíme. Krásne leto spolu zažíme. Krásne leto spolu zažíme. Spolu zažíme. Ďakujeme krásne, Zuzi. Bola si úžasná, my ti blahoželáme ešte raz. A teraz, čo ďalej? Ty si bola tak dobrá, že môžeš kľudne ostať s nami spievať a hrať. Severný vítr je krutý, by sme si mohli dať, lebo to sa veľmi hodí na túto party. Platou mám horečku, zlatou sem chudej, sláva nemocen. Hlava mne pálí a podravé dály sa leskne, ač vidí môj sen. Tak pod snehem očítam s opisom, očítam konečne, budeš mi sám. Sám dřevěné boudě se o zlaté houdě, já nechám si dám. Severní vítr je krutý, a očí ty lásko má sný. Nohám ti dám zlaté pruty, jako se
tej zeme, nad hrobem polárny zám. Severní vítr je krutý, oči tej lásko lásky. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Valontaj. Severní vítr je krutý, oči tej lásko lásky. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Severní vítr je krutý, oči tej lásko lásky. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátí. Super! Ďakujeme krásne, Roman. Je to môj dlhoročný kamarát. Ďakujem. A teraz si dajme podľa mňa takú nejakú, ktorú každý pozná. S nami, nauči sa to. Spievaj s nami. Country road, Country road,
Ďakujeme krásne. Grilovačka pokračuje. Ja si to... To dáme si loď, poď. Takže... Raz, dva, tri... Loď, ktorá sa plaví do neznáma, stratí svoj smer, ak ju opustíš. Čakám preto, že ju práve ty nezradíš. Tak ešte chvíľu zostaň, chvíľu zostaň. Kým tu máš priateľov, tú loď, čo sa plaví do neznáma, kapitán ju dávno opustil. Zachránia ju ľudia, ktorým nikdy neveril. Tak ešte chvíľu zostaň, chvíľu zostaň. Kým tu máš priateľov, priateľov mám. Priateľov mám. Práve v tejto chvíli svet sa na nás díva, stále nám verí. Všetko je už dávno písané vo hviezdach, že naša loď sa poru doplaví. Priateľov mám. Priateľov mám. Lodi, ktorá pláva
na záver sa rozlúčime pesničkou, ktorú nikto nepozná, ani v Chlmci, ani v Humennom, ani v Prešove. Volá sa Myslím, že môže byť. A tak nám treba. Želám krásne leto všetkým, kto nás počuje, kto nás počúva. Hlavne užívajte si leto, nekúkajte televízor a bude lepšej. Na gitaru Peter Tomko, na bicie Martin Lechman, na gitaru spev Roman Vitkovský, na perkusie František Beneš. Tak, a ja by som začal takto. Hlava bolí a život má míli. Čo sa robí, to nechápem sám. Zachránený som v poslednej chvíli, keď len malú nádej mám. Nemôžem ísť len po prúde rieky. Zdá sa, že viem o niečom už viac. Dôležité je plávať vždy s niekým a tiež zabudnúť sa báť. A myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé, a myslím, že môže byť. Raz prídem, určite viem, kam som nedošiel. Láka ma to, čo zabiť ma môže, čo nehľadám si, ma vie vždy nájsť. Nedokážem vliezť do vlastnej kože, viem, patrí mi iná. A ideme. Myslím, že môže byť. Myslím, že môže byť. Raz prídem, určite viem, kam som nedošiel. Ukradnuté mi môžu byť kľúče a ukradnutý si môže byť sám. Rád zaplatím ten najvyšší účet, keď najnižšiu rýchlosť mám. A ideme. A myslím, že môže byť. Nie je to až tak zlé. A myslím, že môže byť. Raz prídem, určite viem, kam som nedošiel.
comes from me. I can shoot them anymore. It's getting dark, too dark to see. I'm feeling like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door. So mama, take this badge off me. Well, I can't use it anymore. The cold black cloud is coming down on me. I'm feeling like I'm knocking on heaven's door. Knock, knock, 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 knocking on heaven's door. And knock, knock, knocking on heaven's door. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't shed a tear. Just as long as you stand by me. Azuska. Darling, darling, stand by me. Oh, it's stand by me. Oh, it's darling, why don't you stand by me? Yes, darling, darling, stand by me. Oh, it's stand by me.
Ďakujeme krásne. Na záver počkaj. Naša Anička len za Janička by sa vydávala. Naša Anička len za Janička by sa vydávala. Rozmaria aj Lania na bielo rozkvitala. Naša Anička len za Janička by sa vydávala. Rozmaria aj Lania na bielo rozkvitala. Naša Anička len za Janička by sa vydávala. Rozmaria aj Lania na bielo rozkvitala. Naša Anička len Janička by sa vydávala. Rozmaria aj Lania na bielo rozkvitala. Naša Anička len za Janička by sa vydávala. Ďakujeme krásne, ďakujeme Mekomu. A krásne leto všetkým. Nejako o lete? Tak takto nejak. Lásko. Ďakujem. Janko. Ďakujem, dobrý si. Nie, ešte poďaj ty. Dobre, že tiež. Sorry.